Jozef Rindoš, Zima 57. Je tu žiadosť o odkúpenie časti pozemku, ktorý momentálne teraz je vo vizualizácii. Ide o časť záhrady vlastne v tom rožku, je to pekne ošetrené. Je to užívané za rodinným domom, tu vpredu je rodinný dom, to znamená záhrada za rodinným domom. Geometrickým plánom bolo to zamerané. Ide o túto časť, parcela 42,59/22, o výmere 43 m štvorcových. Cena mestskou radou bola odporúčaná vo výške, tak ako sa odpredávalo, to 150 korun, teda 5 eur za meter štvorcový. Ako sa v tej lokalite odpredávalo? Užíva tú pôdu. Však ste videli, tam má pekne posadené zemiaky, kapusta, neviem, čo to tam všetko. Máte nejaký návrh? Keď nedávam hlasovať, kde za tento návrh? Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem.